Mesto Vranov nad Topľou sa rozhodlo zopakovať dezinfekciu verejných priestorov, stojísk a nádob na komunálny a separovaný odpad, aby zamedzilo šíreniu respiračného ochorenia COVID-19. V priebehu dvoch dní má byť celkovo dezinfikovaných 110 stojísk, 400 nádob na komunálny odpad a približne 350 nádob na separovaný odpad. Mesto Vranov nad Topľou už v jari začalo dezinfikovať verejné priestory, stoiska, mestský mobiliár, autobusové zastávky, verejné priestory. Už vtedy sme zakúpili aerosolový prístroj. Dá sa povedať, že pravidelne počas celého roka naši dvaja pracovníci vykonávajú túto dezinfekciu. Samozrejme, takým intenzívnym miestom, kde sa pohybujú občania, sú stoiska. V týchto stoiskách sú umiestnené nádoby na komunálny a separovaný odpad. A tým, že občania sa pomerne veľa v priebehu tohto roka aj v tomto období zdržiavajú doma, tak tie stoiska sú veľmi exponované. Preto aj v týchto dňoch sme sa dohodli s firmou, ktorá nám vyváža komunálny odpad, že oni dezinfikujú nádoby a my dezinfikujeme priestory týchto stoisk. Stoisk máme dokopy 110, takže je toho pomerne dosť, ale naši zamestnanci budú priebežne spolupracovať s touto firmou, aby sa zároveň dezinfikovali aj nádoby, aj tieto priestory. Predpokladáme, že za 2 dní by sme to mali stihnúť. Čistenie stoisk my robíme pravidelne, aj bez spoločnosti, ktorá momentálne dnes čistí nádoby. Aj robíme to minimálne raz mesačne, podľa potrieb. A dnes sme využili vlastne tú možnosť, že prišli čistiť nádoby, tak sme to spojili aj mimo toho plánu, ktorý my máme. Vykonávajú to dvaja zamestnanci, ktorí sú na samotné rozprašovanie dezinfekčného prípravku a ďalší dvaja, ktorí to stoisko, keďže už máme nádoby vonku, ho pozametajú, upracujú, vyniesú bordel, aby sa mohlo vydezinfikovať aj znútra steny stoiska a prípadne konštrukcia. Robí sa to 2% roztokom chloramínu B. Vlastne na baze chloru. Podľa potreby sa dezinfikujú aj vybrané detské ihriska, ktoré sú aktuálne pre verejnosť otvorené. Zhruba raz do týždňa v závislosti od počasia je dezinfikovaný aj mestský mobiliár. Snažíme sa dynamicky pristupovať k potrebám. Dezinfikujeme zariadenie pre seniorov, dezinfikujeme dom s opatrovateľskou starostlivosťou, dezinfikuje sa útulok, vstupy do budov a také verejne frekventované miesta, zastávky. Lavičky. Samozrejme, niekto môže spochybňovať tieto výdavky, môže spochybňovať účinnosť tejto dezinfekcie. My si myslíme, že každá prevencia má svoj význam. Hoď len predídeme možno niekoľkým prípadom, niekoľkým desiatkam prípadov, má to svoj význam. Má význam aj to, aby občania vnímali, že treba bojovať s covidom, že netreba nič podceňovať. Takže možno aj samotný príklad pre občanov, že mesto robí niečo v boji s covidom, má to svoj zmysel. Má to smysel, ja za všetky také aktivity, no, že by sa dodržovali, by sme sa skôr zbudli toho koronavírusu. No. Ja si myslím, že teraz je to veľmi žiaduce a je to fakt veľmi dobrý krok podľa mňa. Doposiaľ mesto vynaložilo na boj s koronavírusom zo svojej pokladne zhruba 24 000 eur. Sú v tom aj výdavky, keď sme zakupovali rúška, rozdávali sme rúška občanom, pretože na začiatku tie rúška neboli, nebolo ich dostať. Teraz viac menej máme výdavky na zakúpenie dezinfekcie, na zakúpenie toho roztoku, ktorý aplikujeme a určite v tom budeme pokračovať aj do budúcna.